Venujem ti, Roš, ešte jedno video. Rozprávaš o mne, že som si uletel a že strašne mám potrebu to riešiť. Ja som ti venoval jeden slušný komentár, po ktorom si mal ty potrebu to riešiť a začať ma urážať a vysvetľovať veci, ktoré proste neboli tak, ako si ich podal. Ja som ti na to zareagoval, nemal si záujem mi odpísať. Nahral som video, kde som čo najpodrobnejšie skúsil ti všetko vysvetliť, aby proste bolo jasné aj pre človeka, ktorý ma pozná, ktorý ma nepozná a tak ďalej. Opäť z tvojej strany neprišla v tej konverzácii, keďže som ti to video poslal, žiadna reakcia, iba si sa opustil na storkách. Opäť s ďalšími prekrútenými vecami, ale vôbec sa mi to nechce riešiť, že jak ja mám potrebu ťa znervózňovať alebo niečo podobné. Opäť som ti napísal, po čom som opäť čakal, že možno budeš mať záujem sa proste normálne pobaviť, ale opäť si mi nechal iba videné a vypustil si svoje video tentokrát na TikTok, pričom mohli sme sa o tom pobaviť a proste, že žiadne videá by nemuseli vznikať. Ja som sa o tom pobaviť chcel, ty si nemal záujem so mnou komunikovať jeden na jedného. Nuž, ale teda, ako hovoríš, poďme k meritu veci a pustíme si to video. Keďže ja som tam nehovoril o Stanovi celý čas, v podstate iba v tej jednej story, aby som predstavil, o čom sa ideme rozprávať, keďže vďaka nemu som na to vôbec akože dostal chuť sa o tom rozprávať, lebo som to videl u neho. A potom som grupou všetkých ľudí, ktorí zmýšľajú ako on, proste do kategórie títo ľudia alebo takíto ľudia. No a Stana to veľmi nahnevalo a proste musel... Vieš, čo ma v prvom rade nahnevalo? Že si túto reakciu na mňa začal urážkami a výmyslom, že ti nadávam. A preto si ako keby dal opodstatnenie tomu, prečo mi vlastne môžeš nadávať ty sám. To bola vec, ktorá ma nahnevala. A zároveň, takisto ako som ti aj napísal, pokiaľ ma použiješ ako tú trampolínu pred človekom, ktorý ma nepozná, to celé vyznelo tak, že celý čas hovoríš o mne. A keď si mne venoval iba tie nadávky, tak to neviem, či si sa úplne obhájil voči tomu. Kvôli tejto jednej storke urobiť 18-minútové YouTube video, kde mi vlastne hovoríš, že som kokot a hovorím tam veci, ktoré ona... Kde? Kámo, keby si neprekrúcal fakty, tak má proste to, čo rozprávaš, nejakú relevantnosť. Ale ty tie fakty prekrúcaš a podávaš to svojimi slovami, ktoré úplne menia význam toho, čo hovorím ja. Tak si poďme teda rozobrať to originálne video. Začneme klasickým rasistickým vtipom. Snow White. Nuž, a toto nebol vtip. To bolo iba doslova poukázanie na to, že postava sa volá podľa toho, ako vyzerá. A v tom novom spracovaní sa tak volá, ale tak nevyzerá. Tam to začína a končí. Ty mi tam v tom svojom 18-minútovom videu, v tom magnum opuse, hovoríš, že a čo, ty sa nerozprávaš s kamarátmi o tom, čo ťa nahnevalo na filmoch? Áno, máš pravdu, ale mňa, čo nahnevalo na filme, je väčšinou ten príbeh, to, ako to je spracované, ale nie to, že či je niekto biely, čierny, žltý, oranžový alebo zelený. Lebo to naozaj není dôležité. A ty aj v tom originálnom videu hovoríš, keď ťa proste nasere nejaká postava. Áno, nasere postava, ale nie preto, že on je čierny a nemá byť. V tom svojom videu mi hovoríš s tým Michael B. Jordanom. Ja síce akože to nechcem nejak, že akože len preto, že on je čierny, bol ten film zlý, ale je také zaujímavé, že keď sa takto mení rasa, tak sú tie filmy zlé. Zaujímavá korelácia. Tuto je krásny príklad tej tvojej korelácie, ako prekrúcaš fakty. A možno, že jednoducho takisto ako chaoticky a bez rozmyslu rozprávaš a preto potom z teba vychádzajú také veci, aké vychádzajú, tak rovnako chaotické počúvaš a preto ti tie veci, ktoré ja hovorím, nedávajú zmysel a prekrútiš ich potom v tej svojej reakcii, pretože presne toto som v tom videu hovoril. Ale úplne naopak, ako si to ty podal. Bolo to tam presne takto. Takisto ako som to povedal na príklade tej fantastickej štvorky. Ten film bol zlý. Nebol zlý kvôli tomu, že Michael B. Jordan tam bol ako černoch, ktorý tam nepatril. Ten film bol zlý kvôli úplne iným veciam. Ale proste je v týchto filmoch ako keby čoraz častejšie vidieť tá snaha štúdia spraviť ako keby za dobre tým vyplnením kvót a blablabla, ale pritom podceňujú čoraz viac písanie scenárov. Čiže doslova ty si zobereš veci, ktoré človek povie a neviem, či im jednoducho nevenuješ dostatok pozornosti, alebo čo je dôvodom toho, že ich prekrúcaš, ale proste keď takto reaguješ na človeka, tak potom sa nečuduj, že sa ti dostane feedbacku, pretože ty si ten, čo sa chcel baviť argumentačne. Ja sa s tebou argumentačne bavím od začiatku a nepotrebujem do toho dávať žiadne zbytočné emócie, ani nadávky, ani nič podobné. Ani ťa nejakým spôsobom hodnotiť. A naozaj to nebol najväčší problém na fantastické štvorke, tom remakeu, že tam bol Michael B. Jordan černoch. To naozaj není najväčší. Presne to isté som povedal. Nuž a úplne na záver iba vec, ktorej normálne neverím, že si takto ako keby naprvú si to vysvetlil, že som ju spravil sám, ale pozrime si to teda. A to tvoje trápne, že si musel dať proste, ja to si musím ukázať. Taký on vyzerá jak ja, len je plešatý. A má také čierne rámy okujarov.
tak si pekný, no. Si krajší, ja neviem. Čo si chcel na toto, akože aby ti... Reálne toto videjko mi poslal kamarát. Takisto ako mi poslal to, že ty si na mňa točil storky, pretože keby mi to neposlal ten istý chalanisko, tak sa o tom asi v živote nedozviem a proste prišlo mi to funny. Tak som to zavesil. A ty si z toho vysvetlil, že ja mám takto potrebu akože sám na seba si robiť edit, aby som si akože sám takto dvihol ego. Vážne ti toto akože naprvu dáva zmysel, že máš takúto nízku mienku o mne, lebo akože to neviem, že či sa mám uraziť kvôli tomu, alebo že ako naložiť s tým, že ty reálne uveríš takéto myšlienke, čo ťa napadla, to je akože dosť veľká halus. Nie, nezostrial som si to sám, naozaj to nemám takú potrebu, čiže za mňa asi tak. No už a na záver by som iba toľko povedal, že 26. 27. decembra nahulený na pohovke, proste pozeral jeden TikTok. Že keď už si nahulený a nemáš čistú hlavu, tak si minimálne môžeš dať ten čas a nevypúšťať veci len tak úplne random z úst, lebo neviem ako čo si čakal, že ty budeš iba tak random teraz si niekoho brať do úst, urážať ho, vymýšľať si a že sa ti nedostane spätnej väzby. A vlastne napriek tomu, ako distingovane sa snažíš pôsobiť na ľudí a používať fakty a rozprávať meritu veci, tak proste vo výsledku sa doma náhodíš a nadávaš ľuďom na internete s tým, že si to ešte aj dofarbíš nejakými výmyslami. Tým, že máme tu nejaký hejt na tvoju osobu, čo sa nestalo a potom sa cítiš opodstatnejšie, keď ty práve ten hejt voči druhým posúvaš. Čiže asi tu by som to uzavrel, viac sa ti venovať fakt nemienim a takisto ti prajem v novom roku všetko dobré. A ty, čo sleduješ toto video a páčilo sa ti, tak to určite nezabudni podporiť lajkom, prípadne komentárom. A ak chceš vidieť ďalšie moje videá, tak to určite nezabudni zanechať ani svoj odber. Díky moc za sledovanie a čau.